Keď som bol organizáciou Compassion International pozvaný zapojiť sa do služby obhajoby druhých, vtedajší oblastný riaditeľ Raymond Kwong mi položil jednu otázku. Sponzorovali sme tento počet detí, ale čo bude s ostatnými? Čo sa stane s deťmi v Laose? A čo deti z Kambodže, Kazachstanu, Kyrgyzstanu, Nepálu, Butánu? Nielen s deťmi vo vnútri cirkvi, ale obzvlášť s deťmi mimo cirkvi, s deťmi na ulici, s tými, ktorí sú zapojení do detskej práce. Napríklad tí, ktorí v Pakistane vyrábajú tehly. 3 až 6-ročné deti vyrábajú tehly vo fabrikách v Lahore, v Gujranvale. Aká je rola cirkvi v osudoch týchto detí? Cirkev by v zásade mala zachrániť deti z kráľovstva pekla a priviesť ich do kráľovstva svetla. A toto sa nepriateľovi nepáči. Preto sa potrebujeme modliť. Naozaj sa potrebujeme modliť. Najmä za nás, ktorí žijú v slobode. V krajinách, ako sú Spojené štáty americké, Kanada, Filipíny. Sme veľmi požehnaní, pretože sme slobodní. Niektorí naši bratia nie sú takí slobodní. Keď sa pozriete na to, čím prechádzajú, wow, budete zahambení a dostanete sa do rozpakov, keď uvidíte ich vieru. Hoci je im veľmi ťažko, pozrú sa na vás a povedia, to je ten problém. Žiadna bolesť, žiaden zisk, žiaden kríž, žiadna koruna. Toto je presne tá vášeň, ktorú môžeme priniesť ostatným cirkvám. Aby aj oni s vášňou pomáhali deťom, aby sa starali o deti. Nielen o deti vo vnútri cirkvi, ale obzvlášť o deti mimo cirkvi.